Končím, už ma to nebaví. V dnešnom videu vám poviem, prečo nevychádzali videá a čo bude ďalej, takže ak sa chceš dozvedieť, čo sa stalo, tak sleduj do konca. Prečo nevychádzali videá? Videá nevychádzali z niekoľkých dôvodov. Poprvé, nemal som čas. Tým, že chodím do školy, tak toho času natáčať nebolo veľmi, ale že veľmi málo. Áno, teraz budú niektorí hovoriť, ako je možné, že si nenašiel ani jeden deň. No, keď som už aj mal voľno, tak som bol vyčerpaný. A tu sa dostávame k ďalšej veci. Posledný rok a pol, bol pre mňa veľmi náročný a potreboval som si určité veci upratať v hlave. Nebudem to hovoriť aké. Vôbec som nemal chuť natáčať. Natáčať na silu som fakt nechcel. To by nebolo ono. Bolo by to z tých videí cítiť, že sa mi nechce a robím to na silu. Posledný dôvod, prečo nevychádzajú videá, je ten, že ma to už nebavilo. Nebavilo ma už natáčať Pixel Gun a myslím, že ani vás to veľmi nebavilo. Ale tým, že kamoši sa ma stále pýtali, kedy vyjde nové video, tak som sa rozhodol, že nakoniec budem zás natáčať. Počujte dobre, opäť budú vychádzať videá. Mal som ale jeden problém. O čom budú videjka? Rozmýšľal som, čo iné by som mohol natáčať. Pýtal som sa kamošov, známych. Rozmýšľal som nad vlogmi alebo inými hrami. Dokonca som rozmýšľal, či budem robiť len shorty, ale potom ma to napadlo. Čím je môj kanál typický? Tí, ktorí ma poznáte, tak asi ste vedeli, no pre dinosaurami som známy. Preto som sa rozhodol, že budem robiť videjka z ruskej franšízy. Teórie, recenzie a novinky z ruskej franšízy. Najbližšie video, čo vyjde, bude o tom, čo všetkom vieme o Ruskom svete 4 znovuzrodenie. Takže ak si fanúšik ruskej franšízy a nechceš zmeškať nové videá, tak okamžite daj odber, like, zdieľaj, po prípade zanechaj komentár, čo sa ti páči, čo sa ti nepáči, ak by som mal do budúcna zlepšiť. A zatiaľ, čus!